Niečo vám poviem o nástrojoch môjho úspechu. Všetko, čo som si vybudoval, mám vďaka sile v mojich rukách. Tak ako ty. Plán je iba taký dobrý ako nástroje na jeho realizáciu. Úspech znamená mať silu urobiť si veci sám. Tie svaly vyplašia aj vtáky. Máš na to. Nástroje záhradné náradie príslušenstvo. Parkside.